Najviac fascinujúci a zároveň najviac subtílny a nepochopený prvok hmotnej energie je falošné ego. Je to posledný typ hmotnej energie, ktorú sme ešte schopní vnímať. Za horizontom falošného ega je už len okrajová energia a vnútorná duchovná energia, ktorá je všeobecne pre ľudí veľkou neznámou. Vo védskej kozmológii je pekná ukážka v obaloch, ktoré obklopujú celý vesmír. Obal, ktorý tvorí prvú jemnú sféru, je obal mysle. Za ním je obal inteligencie, ktorá je 10-krát širšia ako obal mysle, a za ňou je obal falošného ega, ktorý je ešte 10-krát širší ako obal inteligencie. Tým pádom je obal falošného ega 100-krát širší a neprekonateľnejší ako obal mysle. Síce to nie je vo védskej kozmológii priamo naznačené, ale tieto samotné obaly sú vodítkom, ako ťažké je prekonať tieto obaly vesmíru. Jemná podoba falošného ega nie je statická. Je veľmi tvárna a dynamická v časovej kontinuite a závislá od vzájomnej kombinácie troch kvalít hmotnej prírody, ktoré tvoria výslednú podobu falošného ega. Samotné falošné ego aj v rámci jednej individuality má mnoho podôb, ktoré sa dokážu meniť podľa situácie a okolností. Niektoré typy falošného ega môžu byť dokonca zbytky identít z minulých životov. Pretože napriek rôznym hrubým telám, jemnohmotne telo v kontinuite rôznych hrubých tiel máme len jedno. Falošné ego sme naučení všeobecne v teórii vnímať len ako svoje telo, ale v skutočnosti je táto subtílna energia oveľa rafinovanejšia a jej pôsobenie rozsiahlejšie. Existuje aj zdieľané falošné ego, jav, v ktorom sa stotožňujeme s určitou skupinou ľudí v nejakej miere, alebo s určitou osobou, ku ktorej vzhliadame, či s osobou, ktorá je v poli našej pozornosti dlhší čas a tým pádom zaberá časť našej mysle a vnímania. Zvyčajne sa jedná o členov rodiny alebo blízkych. Každú chvíľu vo svete umiera veľa ľudí, ale pretože naše vnímanie k ním nedosiahne, tak sa netýkajú nášho zdieľaného falošného ega a teda k ich utrpeniu sme viac apatickí. Sme schopní ich vstrebať do svojho falošného ega, až keď sa ocitnú v poli nášho priameho alebo nepriameho vnímania, napríklad skrze určitú informáciu alebo médium. Zdieľané falošné ego je zároveň ešte nepresnejšie ako biologické falošné ego, pretože pri tomto typu ega vnímame druhých cez clonu vlastnej mysle a predstav, ktoré sú ešte viac nereálnejšie ako interpretácia pôvodného biologického ega, ktoré aspoň spoznávame z prvej ruky. Z absolútneho hľadiska sú ale aj telá a psychika iných osôb rovnako diferentné od duše, ako aj naše vlastné telo a psychika. Výnimka nastáva len vtedy, keď je v istej miere prebudené transcendentálne telo, skutočné ego duše, ktoré zduchovnie svojou povahou aj hmotné telo tohto sveta a prepožičiava mu určité vlastnosti a charakteristiku. Dáva mu originalitu a individualitu duše do tej miery, do akej sme skutočne realizovali svoju pravú podstatu vo vzťahu k Bohu. Respektíve úmerne k rozsahu našej bhakti, oddanosti. Ďalej existuje rozšírené falošné ego, keď naše ego siaha ďalej ako biologické telá a rozširuje sa na objekty sveta a hmoty v kombinácii rôznych energií. Rozšírené falošné ego sa týka predmetov, ktoré vlastníme, priestoru, v ktorom žijeme a napríklad aj digitálneho sveta. Rôzne typy hier či sociálne siete, kinematografia a ďalšie média, ktoré fungujú ako predĺženie rozsahu biologického ega na digitálne ego, ktoré na rozdiel od biologického tela je odrezané od hrubohmotnej reality iba do jemnohmotnej reality. Tvorí ho myseľ a inteligencia. K čomu je nám vlastne toto info? Skrze rozpoznanie tohto javu a pochopeniu všestrannosti materiálneho ega môžeme v teórii vidieť, ako pracuje táto energia a na čom je založené vnímanie šťastia a hodnôt, ktorými disponuje. V duchovnom vedomí človek usiluje práve o transcendovanie falošného ega k pochopeniu Krišna vedomia, kde individuálne duchovné ego chápe svoju úlohu a vzťah voči celku. Podobne ako keď prst na ruke má svoju úlohu vo vzťahu k telu. Každá časť tela má určitú funkciu, ktorá je potrebná pre prínos celého tela, a keď si ju neplní, tak viac strádajú všetky časti tela. Preto sú všetky medzi sebou v určitom zmysle závislé a v správnom postavení fungujú ako ucelená jednotka, nie ako náhodný a chaotický stroj. Podobne je aj rozdelená spoločnosť v určitých triedach podľa toho, aké má kto vlastnosti a predispozície svojho biologického tela.
To samotnému určuje konkrétnu dharmu, úlohu, ktorú si musí plniť, aby dokázal postupne transcendovať stotožnenie svojho falošného ega voči tomuto telu. To si vyžaduje dve základné veci. Snažiť sa dostať myseľ viac do kvality dobra v procese bhakti. A keď dosiahneme túto kvalitu dobra, potom uplatniť pochopenie skrze rozvinutú satvu, čiže transcendentálne poznanie, že táto energia je vlastne Krišnova vonkajšia energia, nie my ako duša. Tým sa z časti môžeme postupne zbavovať falošnej pýchy, že sme toto telo a jeho energie, ktorými ale v pravej podstate nie sme. Ide o odpútanosť a súčasnú aktivitu v duchu oddanosti, ktorá speje k realizácii, že aj samotný čin, daná aktivita a ten, pre koho je ten čin vykonaný, je Krišna a ani to nemôže byť niekto iný, lebo falošné ego nemá reálnu podstatu v absolútnej pravde. Preto ani nemôže prijímať výsledky činností. Inak povedané, ak niekto slúži svojmu falošnému egu, zdieľanému falošnému egu, alebo rozšírenému falošnému egu, tak slúži fatamorgáne, pretože falošné ego nemá žiadnu podstatu v absolútnej pravde. Tá predstava, že toto telo a jeho psychické rozšírenia sú skutočná osoba, zmizne podobne ako fatamorgána, keď toto telo zakopú v zemi alebo ho spália na popol. V kvalite dobra je falošné ego ožiarené a vydáva vlastné svetlo. Podobne ako keď zmizne clon mysle, dajú sa vidieť veci také, aké sú ľahšie. Tento clon mysle je v skutočnosti žiadostivosť a nevedomosť. V 3. kapitole Bhagavatamu je popísané, že z kvality dobra sa rodí myseľ. Táto myseľ nemôže narastať na svoj prirodzený rozmer, pokiaľ sme príliš pripútaní k zmyslom alebo určitej svetskej veci tohto sveta, ktorá môže fungovať aj ako zdieľané či rozšírené falošné ego. Aktivity v kvalite vášne v skutočnosti zväzujú myseľ a aktivity v kvalite nevedomosti ju znižujú na úplne minimum. Preto stav a rozsah mysle v momente smrti určujú telo, ktoré presne odpovedá danému mixu troch kvalít hmotnej prírody. Tento stav mysle je totiž aj čiastočne odraz toho, aký je stav vnútorného vedomia. Napríklad, existuje veľa ľudí, ktorých vlastné falošné ego je nudné, nezáživné a preto hľadajú útechu v zdieľanom či rozšírenom falošnom egu. V určitej miere je to aj prirodzené a tvorí to vo veľkej miere aj súčasť pôvodného biologického ega, ktoré si takto v sebe nosí celú rozmanitosť rôznych individualít skrze svoje vnútorné potencie. No výsledkom tohto stotožnenia je za každým určitá forma sklamania a nedostatku. Pretože rôzne typy rozšíreného a zdieľaného falošného ega sú tiež nezáživne oproti Krišnovi. Je to uctievanie mŕtvych a neskutočných identít. Každý typ falošného ega v tomto svete je len typ materiálnej mašiny pridruženej k vlastnej mentálnej idealizácii. Kdežto pri duchovnom egu sa jedná o ocenenie Krišnu skrze určitý typ nálady a služobníckeho postoja, ktorý dáva transcendentálnu kvalitu nielen objektu pozornosti, ale aj osobe, ktorá ju sprostredkuje v pochopení, že sú súčasťou rovnakej absolútnej pravdy, kde duša slúži a Krišna je príjemcom tejto služby. Taktiež netreba zabúdať, že napriek tomu, že kvalita dobra pomáha rozvíjať myseľ, samotná myseľ nie sme my, duša. Pasce kvality dobra v iluzórnej energii máj sú ešte početnejšie ako v kvalite vášne a duša je oveľa náchylnejšia k tomu, aby sa stotožňovala s egom v kvalite dobra. Hlavne aj kvôli tomu, že ego v kvalite dobra vydáva vlastnú žiaru a jeho oči, ústa, nos vo svojej jemnohmotnej podobe môžu pôsobiť skoro ako reálna a skutočná bytosť, no v realite ide iba o odraz nadčasovej a nadpriestorovej duchovnej identity, ktorej sa netýka žiadne dianie v tomto svete. Inak povedané, čím viac prebudíme svoju pôvodnú duchovnú identitu, tým viac môžeme vnímať, že toto telo, jeho inteligencia a rôzne aktivity spejú k jej špecifickému vyjadreniu, no tieto samotné aktivity sú nečin, pretože ich cieľom nie je materiálny ani intelektuálny progres. Tie vznikajú spontáne a explicitne samotným uvedomením si skutočnosti existencie duše a naduše. Materiálne túžby, ktoré vznikajú v mysli v kvalite dobra, vášne a nevedomosti v skutočnosti ani nie sú túžby duše, ale klamu, ktorý vzniká v jej podmienenom vedomí, keď považuje svoje falošné ego a jeho rozšírenia za skutočnú a reálnu bytosť s podstatou v absolútnej pravde. Toto falošné ego ale nie je súčasťou absolútnej pravdy. Pôsobením času zhnie v zemi, čiže ak sa s ním stotožňujeme, všetko, čo si o ňom myslíme,
tiež zhnie v zemi. Z transcendentálnej pozície nemôžeme nič získať ani stratiť, pretože v transcendentálnom rozmere je naša identita už taká, aká je. Ide len o to, do akej miery si ju uvedomujeme, alebo respektíve neuvedomujeme. A celý proces bhakti je určený na to, aby sme sa vlastne navrátili do tejto pôvodnej skutočnosti a očistili nahromadenú špinu a ilúziu v srdci. Samozrejme je to dlhý a občas zasekávajúci proces, napríklad, že sa na nejakom bode môžeme zaseknúť aj roky, alebo životy, no každý prekonaný milník na tejto ceste je nám navždy k prospechu. Preto je toto jediné úsilie, ktoré naozaj stojí za to z hľadiska večnosti.